Ešte predtým než začneme, chcem vám oznámiť, že ak si s nami chcete zahrať roleplay, v popise videa nájdete odkaz na náš Discord server Nexus RP. Pozerám tam. Kámo, oni tam niečo riešia s niekým. Ale neviem, čo sa tam deje, kámo, ale vyzerá to divne. Ty vole. Oni si ma možno... Počkej, oni ma vidia? Oni ma vidia? Kam oni mě asi viděli, ty vole? Oni jedného z nás viděli asi. Ne, ty vole. Tak. Ne, do piči, tady je bariéra! Kamo, asi to už doriešili, ale neviem, čo riešia. Dobrý, mám screenshot, to hned pošlu tam. Teraz to treba fotiť, teraz. Kamo, oni sú tam nejak nastúpení, alebo čo robia? Ty vole, proč si myslím, že dělají? Ja som zvedavý, či oni nás vidia, alebo nevidia. Dobrý, tak teď jsme měli trošku právo jakoby vystřelit. To si vystřelil? Olix, že si nevystřelil. Olix, odpovedaj. No, nevystřelil. Kam sledovanie mafie. Strelba, ja neviem, nevidel som, ale strelba. Dobrý, vizuál na Majpa, který mě pronásleduje, protože viděl, že jsem na vile. A zdravstvo. No ja som v pohode. Zatiaľ. Kde jsi? Ty vole, od tamtud jsme Odchádzajú. Ja som, tu som. Tady, no. Kámo, my jsme tady včera, oni tam měli v rohu, jak je taková tam menší garážek, tak tam v rohu, tak tam měli, tam unesli někoho. Já jsem byl na tom druhém baráku a oni byli tady. A potom, když jeden někdo vystřelil, tak já jsem instantně vystřelil se snipou. Odešli už. Poď za mnou. Do piči. Ja rozmýšľam, si pohode, ja rozmýšľam, či si nevezmeme nejaké iné auta, lebo vieš, oni vedia, že sme RS4. Kámo, čo to ide za mnou? Vizuál jede za tebou, Rich, Lako jede za tebou. Je velmi nebezpečný. Ale kámo, oni ma iba obchádzajú, ale tak... Jo, ale oni full odišli, oni niekam odišli, celá mafia. No, celá mafia. Pokračujú smer od tuningu. Hláš, kde si, protože možná tě unesou. Jo, tuning, my tu stojíme. Dobrý, tak odjeď radši, jeď na 50. Jo, ja ich obchádzam teraz, Oni sú tu akože na parkovisku, ale... Kámo, tak to je divné. To je veľmi divné. Jo, Lako je tu ako prvý. No dobrý. Kámo. Celá mafia je pri klube. Že celá mafia.
My ako Urna, alebo teda ja ako spolupracovník Urny teraz ideme riešiť. Mám tu banku. Jo, idú vykradnúť banku, odparkovali si auto. Máme tu banku 2 ľudí. Jedného mám. Ďalší typek mi uteká. Momentálne uteká z klubu, nemá Red Bulli, takže mám asi aj do druhého. Jo. Dobrá, Jo, vezmi si ho, Kamu, vezmi si ho, já už mám jedného. Vezmi si toho do druhého. Já nechci, ty vole, já mám hodně XPček. Kamu, já mám 42. Já mám 56. Já mám 57. No potom berem si ich do auta. Obidvoch. Ale udělej i výslech, jo. Takové. Jo, jasne, že mu robím výsluch. Jo, dobre, kámo, jeden typek livol. Ten typek, čo šoferoval to auto, takže jeden z tých dvoch livol. Mám tu ešte do druhého. Šofér. Jo, kámo, livol aj do druhý. Nice. Nemusím riešiť výsluch. Shots fired pred klubom. Je to mafia, strieľa po nejakom pánovi. Nachádzajú sa na ulici. Strieľajú v podstate, jo, kropia tu jedno auto, asi 6. Mně zmizelo auto. Dobré, jestli mě jem tak vykropí, když já jim jen tak budu projíždět. Počuj, kdo z vás tu má najväčšiu hodnosť? Najvyššiu, z vás dvoch? Asi spíš já. Chcem povolenie na to, že pôjdem cez predný vchod ich sledovať. Čo tam robia? To Cez asi predný nemůžeš vchod. to, oni tě zabijou, když tam vlezeš, nejspíš. No ale oni keď ma neuvidia. Vieš čo, oni sú iba pri... Ale on ani neví, že je to mafie v Urně. Počkaj. Nejaké auto tu prechádza. Jsem na Dobrý, střeše. oba... Kámo, teraz dvaja typ... Nie, počkaj, to nie je random typek, nejaký admin teraz vošiel do oného. Oba šli... Prostě Bolest lítá a nemá ani ORP. Dělá hovno. Kámo, nejaký typek sa tu navpojil. Ja by som vošiel dovnútra, ale teraz nejaký typci, nejaký admin vošiel spredu. No dobrý, vědí o nás, vykropí nás. Jak, kde ste? Já jsem na střeše. Kámo, prečo na vás lietajú? Za vami? Já už Ví o nás. Ale kámo, to nemôžu, nie? Sa iba pozrieť na Nemůžou. Nemůžou lítat, no. Nevím, co dělají. Jako sorry, ale jako Cápeček ho chce dostat jako, aby se dostal na střechu. Dragven mu pomáhá s flyem, což asi úplně jako nevím, jestli mu pomáhá, nebo prostě jako jestli mě viděl, ale... Tak jako, když tak řeknu... tak má použít žebřík. Jedeme tam? Já tam jedu jako... Dobrý, ty vole, nepiš ty vole do toho. Jo, kámo, dobre, vpredu je typek s pumpou. Zamíří, vystřelí je po něm, jo, tak... Jo, kámo, oni sú tu u vchodu. Oni čakajú. Oni sú u vchodu v podstate, jak je vchod, prvý viete a prejdete tou chodbou, tak oni tam na začiatku sú. Co máme robiť? Já se zastavím. Nechcem za R5 auto nehodu. To je nějak dobrý nápad, že bychom to, jestli nemají vodu, že někdo je v bezvědomí. To jste vy, pane? Čekáte u vstupu? Jo, to som ja. Ono v podstate vieš, jak teraz prejdeš tú chodbu a budeš v tej veľkej miestnosti, tak oni sú hneď na začiatku tej veľkej miestnosti. Jeden tam hlídá s pumpou a ďalší sa tam rozprávajú o niečom. Dobré. Dej mu tejs a odveď ho. Ale chápeš, že oni sú tam asi 5? No?
Dostal jsem arrest, nevím jak vy. Jo a ja. Kámo, čo ja tam mám robiť, keď sú tam piati, kámo? Jak mu mám dať taste, keď one? Tak ty tam nelez, jaký máš auto? Ja mám toto ružové, fialové, pardon. Jo. To je tajné, vieš, aby nevedeli, že one. Jo, Že... jo. Dobre, ja idem do auta si dať helmu. Dobre. Ja, počkaj. Gada. Gazanky. Dobre, jak to vyzerá? Idem nakúknuť. Kámo, tipsy už tu nie sú. Neviem kde sú, či niekde sedia, ale... Jsou venku, vidím Jo, dva. kámo, je tu mrtvý týpek a niekto tu sedí. Sem môžem vojsť nie, keď mám podozrenie na mrtvého týpka, kámo. Tu týpek leží No prostě to tam. úplně... To by se směl zeptat jako velitele nebo prostě to, ale to je... Kde je velitel, kámo? No velitel asi papá nebo kaká. No a jak sa o to mám opýtať? Zkus mu napsat do DM, ale nevím, jestli odpoví. Ale spíš ne. No, počkaj, poď sem. Tuto zadoch. Pozri sa, kámo, typek tu leží. A tam dole niekto sedí, oni tam sedia asi. No, tam jsou asi hodně. A jo, dobré, já dobrý. Já teď tady, já jsem vykaz, to se na mě. Kámo, nevyzerá to dobre, nevyzerá. No to ano. Dobre by bolo, aby sme sa nejako vedeli dostať dovnútra. Počkaj, však kamery. A jo? Počkej. Kámo, jak to, že mi to nedošlo skôr? Klub 1 save je zavretý, klub 2. Nevidím tam nikoho. Nikto tam není. Klub 1. No, klub 1 je tam čiernovlasý týpek. Knedlík. To je tam ještě, že ten, že mi nesebral, to je. Klub 2 hoši niekto vošiel. Jo, vidím. Klub 1 nic, klub 2, furt tam je tam knedlík. Klub 1 teda zbeží nejaký týpek. Jo, bežia von, dva typci bežia von. Jeden běží zpátky dovnitř. Teda obrva, no. Ty vole, ale no jo, vlastně my můžeme sledovat přes kamery. Mamo, mne to došlo až teraz. Klub 1, dvaja sú tam, dvaja sú vnútri. Tam nechoď. Dobrý klub 2. On má bombu. On položil, ne, on je dobrý. Ale máme vizuál na to, že majú bombu, kámo. No. Nelegálna zbraň, to tam môžeme ich zatknúť, nie? Klipujám. Dobrý, já taky klipuju. Sem pod. Aha. A vidím za vrkovnici. Klub 2. Nevidím ich ani na klube 1, ani na klube 2. Oni vyjdou z odleva. Lebo tam je ten oný stĺp. Škoda, že takhle nejsou jako tady, takhle to vepředu. Škoda, že tam nie je tretia kamera presne oproti, jak je akože nad dverami. Viete. Ne, prostě Někdo krade banku, hele, někdo krade banku. Ale respondujem na banku. Choďte na klube, idem sledovať tých ľudí, čo odchádzajú smer diaľnica. Hoši, asi by som potreboval s nimi pomôcť. Kde seš? Momentálne pokračujeme po diaľnici smer Clothing Store, mám vizuál už iba na Maybach. Negatívne mám vizuál na obidvoch, pokračujú pravdepodobne na vilu. Si chtěl popřed. To som chcel? No. No však kámo, my sme ich mali v klube a niekoho tam vystrelali. Sú na vile, dve vozidla na vile.